Witaj doma. Wiem, że toto miasto nie jest takie utulne. No zapalím tu sviečku s vôňou vanilky, ktorá to tu pretvorí. Si si istá? Bežme! Tento dom je strašidelný. Potrebuje toľko pomoci, koľko sa dá. Chceš byť hrdina? Nie. $2000? Aká je adresa? Hlfnete mi! Tuším, som práve videl... Dom sa s tebou rád zahráva. Preboha. Vidíte to aj vy? Áno, vidím. Buď opatrný. Smrť striehne na každom kroku. Ďalšie mocnejšie bytosti mieria sem. Nech len skúsia. A čo spravíš ty? To vážne? Áno. Veď sú už mŕtvi. A budú mŕtvejší. Jasné.